Čas si berieme sami. Nie preto, že by ho bolo menej, ale preto, že ho rozdeľujeme medzi veci, povinnosti, ktoré sa na nás postupne nabalujú. Ako deti sme mali celý deň na hranie, na objavovanie sveta, na smiech a zvedavosť. Pamätáš si, aké to bolo, keď sme mali 9 alebo 10 rokov? Tie dni sa vliekli ako večnosť, hodina sa zdala ako celý deň. A dnes ani sa nenazdáme a týždne sú preč, mesiace plynú jeden za druhým, bez toho, aby sme to stihli vnímať. Toto je ten paradox, čas je stále rovnaký, nikdy sa nezmenil. Minúta má stále 60 sekúnd, hodina má stále 60 minút, ale to, čo sa mení, sme my. Mení sa to, ako s ním narábame a ako ho hlavne vnímame. Čím viac povinností máme, tým viac sa ponáhľame. Stále niečo riešime. Škola, tréningy, brigády, práca, rodina, vzťahy, peniaze, termíny, projekty. A práve tým, že sme takto zahltení, zabúdame vnímať prítomnosť. Sme tu, ale myslel sme úplne niekde inde. Pri tom, čo musíme zajtra stihnúť, o týždeň, o mesiac. A tak nám život preteká medzi prstami ako piesok v presýpacích hodinách, ktorý nevieme zastaviť. Čím viac sa snažíš ho udržať, tým viac preteká. Možno práve preto je dôležité zastaviť. Všímať si malé momenty, ktoré nám dennodenne unikajú. Káva s priateľom, s priateľkou, západ slnka či ticho pred spaním. Pretože práve tieto chvíle sú tým skutočným časom, ktorý máme. Všetko ostatné sú len povinnosti, ktoré nás oberajú o pocit toho, že žijeme. Možno je to celé o inom. Možno otázka nie je, prečo máme čoraz menej času. Ale skôr, čo robím s tým časom, ktorý mám. Pretože aj keď vnívame, že ho máme menej, stále ho máme rovnako. Len sme zabudli, ako ho správne vnímať. Možno si práve hovoríš, ale ja fakt nemám čas. Skúsala zamyslieť, koľko hodín stráviš na mobilnom telefóne. Koľko hodín ti ujde pri bezmyselnom scrollovaní, pri veciach, ktoré ťa v skutočnosti nikam neposúvajú. A naopak, koľko hodín venuješ práve sám sebe. Koľko času venuješ tomu, čo ťa baví, naplňa a prináša ti vnútornú radosť. A tu je ten kľúč. Ak chceš, aby sa čas nespájal so stresom, povinnosťami a únavou, musíš si ho vedome začať brať späť. Urobiť si priestor pre momenty, ktoré ťa dobíjajú, nie pre tie, ktoré ťa vyčerpávajú. Pretože v konečnom dôsledku čas je jediná vec, ktorú máme všetci rovnakú. Bohatý, chudobný, mladý, starý. Každý jeden deň má 24 hodín. Nikto ich nemá viac, nikto ich nemá menej. Rozdiel je v tom, ako ich využívame. Takže možno by sme sa nemali pýtať, prečo nemám čas, ale na čo ho míňam. Lebo to, čo spravíš dnes, sa môže stať spomienkou, ktorá stojí za to. Alebo dňom, na ktorý si o rok ani nespomenieš. Rozhodnutie je vždy len na tebe. A možno práve je ten správny čas sa prestať naháňať a začať žiť.